Aj preto ten zákonodarca ako keby tak prikruje tie polienka hádže do toho ohníka, kde sa vári ten guľáš tohto nového predpisu. Dobre som to povedal, nie? Poeticky. Mňa veľmi inšpiruje jeden vysoko postavený politik, ktorý hádže takéto perly. A hádajte, kto to je, nechajte si to pre seba. Napíšte nám v komentároch. Napíšte nám do komentárov. Vítame vás opäť pri ďalšej epizóde podcastu Mediprávnik. Moje meno je Katarína Ohrinová a dneska som tu s doktorom Ivanom Humeníkom. Dobrý deň. Teším sa na tému, Katka, veľmi. A v dnešnom podcaste sa totiž budeme venovať pripravovanej novele v oblasti výnimkových liekov, teda navrhuje sa radikálna zmena v tejto oblasti a spoločne si dneska prejdeme týmto návrhom a trošku sa o ňom porozprávame. Ešte predtým, než vlastne tému úplne otvoríme, tak máme trošku oznam. Obsah kanálu Pharma Update sa bude od decembra presúvať na YouTubeový kanál Mediprávnik a teda všetky podcasty Pharma Update, ktoré sme natáčali od septembra, nájdete na YouTubeovom kanáli Mediprávnik a zároveň od decembra sa budeme tam stretávať spoločne aj s podcastami Pharma Update. Presne tak. Ja by som ešte možno doplnil, Katku, že to sa týka aj vlastne kanálov na Spotify, Apple, Podbean. Teda ak nás počúvate na kanáli Pharma Update, už teraz si môžete dať odber v rámci týchto platform na kanál Mediprávnik podcast. Link nájdete v popise podcastu, aby ste náhodou od decembra nezostali smutní, že kde je nová epizóda? Čo je? Čo sa stalo? Tak oni už prestali. Je to na Mediprávnik podcast a už teraz sa tam môžete prihlásiť. Áno, presne tak. Ideme na to? Môžeme. Dobre, tak naša srdcovka, Katka. Snáď sa dneska nerozčulíte? No, to sa ešte uvidí. Už predtým som sa trošku zavzdušnil, ale je to naša téma. Tak asi možno by sme mohli začať nejakým takým krátkym úvodom do tejto problematiky, že čo vlastne to je úhrada výnimkových liekov, v akom režime to aktuálne funguje, keďže budeme rozoberať sú aby sme stručne uviedli, výnimkové lieky alebo lieky, ktoré sú uhradzané v režime osobitných úhrad, sú vlastne lieky, ktoré nie sú hradené z prostriedkov verejného zdravotného poistenia. Automaticky. Áno. A teda pacient musí požiadať o ich úhradu, teda o príspevok na ich úhradu prostredníctvom žiadosti, ktorú adresuje zdravotnej poisťovni, ktorá následne rozhoduje o tom, že či odsúhlasí vlastne tento príspevok a liečbu preplatí alebo nie. A o tom sa vlastne dneska budeme rozprávať, pretože tento spôsob úhrad by mal dostať nové ošetenie, ako sa to vlastne navrhuje v novom poslaneckom návrhu, ktorý bol predložený do parlamentu. Ja by som možno ešte urobil taký krok späť, že prečo sa to deje, pretože v podstate tak, ako ste spomenuli, my v 363 tento režim máme. Faktom však je, že posledné roky ukázali, že tento režim nefunguje a ja musím tak so všetkou skromnosťou povedať, že to aj vďaka vám, vy ste to spôsobili taktiež. Aj s našou kolegyňou Katkou Tomkou a aj so mnou, pretože aj vďaka v podstate tej iniciatíve, ktorú sme vyvíjali pri určitom pacientskom združení Palčekov, sa ukázalo to, že tento režim proste nefunguje. Že pacienti skutočne ako keby nemajú možnosť sa k tým liekom, ktoré sú častokrát ako jediné možné pre liečbu ich ochorenia dostať, a sú svojím spôsobom nejakými rukojemníkmi a že poisťovne rozhodujú, ako sa ľudovo povie, od buka do buka. Úplne neviete pochopiť, že prečo vo vašom prípade áno, prečo v prípade nejakého iného pacienta nie, alebo naopak. Čo vlastne vyústilo celý rad súdnych konaní, žalôb, protestov prokurátora, kde sa zapojili aj iné inštitúcie ako verejný ochranca práv, iné orgány ochrany ľudských práv a dneska vlastne máme podanie na ústavnom súde, ktoré dal aj verejný, až dve podania na ústavnom súde. A dá sa povedať, že aj v nadväznosti na taký ten široký stôl, okrúhly, širokouhlý stôl, ako ostrouhlý stôl, áno, ktorý sa realizoval na jar a bol iniciovaný verejným ochrancom práv,
tak v nadväznosti na tú debatu, ktorá tam bola, kde naozaj boli všetci, v podstate mnoho ministerstiev a tak ďalej, tak vlastne sa parlament rozhýbal a výsledkom toho je tento návrh, pretože ak by to prešlo, tak dá sa povedať, že ústavný súd nebude mať o čom konať. No áno. I keď som to trošku možno zjednodušil, lebo je možné, že by to konanie pokračovalo, bude závisieť, ako tá norma bude vyzerať. Ale to sa môže stať a preto preto ten zákonodarca ako keby tak prikruje tie polienka hádže do toho ohníka, kde sa varí ten guľáš tohto nového predpisu. Dobre som to povedal, nie? Poeticky. Mňa veľmi inšpiruje jeden vysoko postavený politik, ktorý hádže takéto perly. A hádajte, kto to je, nechajte si to pre seba. Napíšte nám v komentároch. Napíšte nám do komentárov. Takže to je možno, že takéto pozadie, že prečo sa to deje, prečo je to téma. A ja tu by som skončil posledným takým môjim vnemom, je, že ono je dobré, že sa tie veci teraz menia, alebo že sa o nich diskutuje, ale trošku tá forma tej diskusie mi nepríde vhodná, pretože je to poslanecký návrh. Preskočila sa celá etapa legislatívneho diškurovania, ktoré by v dobrej spoločnosti malo prebehnúť. A my sme na to vlastne upozorňovali na tie problémy tých nejasných pravidiel počas celých tých 2-3 rokov, ktoré sa tomu venujeme. A jedna z tých vecí, ktorú sme hovorili, že o tom sa musia rozprávať ľudia, ktorí tomu rozumejú. Malo by to byť vlastne na takom odbornom podhubí. Áno. A asi sa to nedá urobiť za 3 týždne. No to určite nie. Lebo to tiež ukázali tie skutočnosti, ktoré sú teraz vlastne dostupné a známe. A tým, že to je poslanecký návrh, tak vlastne dneska to máme v prvom čítaní a v nasledujúcu schôdzu, ak to prejde, tak sa vlastne o tom bude hlasovať. Áno. A tá diskusia zďaleka nemôže byť taká, ako by to bolo, ak by to bola iniciatíva napríklad ministerstva zdravotníctva. A toto mi príde ako škoda, musím povedať. Jednoznačne tak chyba tam. V čom sú navrhované tie kľúčové body? Skúste, Katka, povedať a ja sa začnem rozčuľovať potom. Konštruktívne, ale samozrejme konštruktívne. Stále. Tak v zásade tie základné zmeny, ktoré sa vlastne navrhujú, je, že by mali byť 2 režimy úhrad, takýchto osobitných prípadov úhrad. Jeden, kde vlastne pôjdeme v režime úhrady z prostriedkov verejného zdravotného poistenia a pri tom druhom je niečo, čo prepája vlastne nový navrhovaný zákon o fonde pre vybrané lieky, z ktorého by vlastne mali byť v druhom režime uhradzané lieky. Základný možno aj rozdielom medzi týmito dvoma režimami je, že vlastne v režime, kde budú lieky hradené z verejného zdravotného poistenia, spadajú aj vlastne zdravotnícke pomôcky, dietetické potraviny, pričom pri úhrade liekov z fondu hovoríme výlučne, zdá sa, o liekoch iba. Zatiaľ ten návrh je takto koncipovaný, že vlastne takýmto spôsobom to rozdelil. Zároveň vlastne tým základom, na čo my sme celý čas vlastne upozorňovali, ako ste aj vravel, bolo, že vlastne podmienky, ktoré si stanovali zdravotné poisťovne, neboli úplne spravodlivé a zároveň bolo nespravodlivé voči tomu pacientovi alebo tomu poistencovi, že každá zdravotná poisťovňa mala vlastné tie podmienky a teda bola tam určitá možno forma diskriminácie, ak to môžeme takto povedať. A mohla si meniť kedykoľvek. Presne tak. A teraz sú tieto kritériá vlastne priamo sa navrhujú. Je ich tu 7, ktoré sú stanovené v zákone a tieto by vlastne mali byť splnené. Na tieto by mala zdravotná poisťovňa prihliadať a na základe toho by vlastne mala rozhodovať. Tak to je taký ten úplný základ toho, čo vlastne sa navrhuje. Tak a to je dobré. Áno, v zásade je to celkom jednoduché, pretože stanovil sa akoby pre tie lieky, ktoré vlastne sú tie dôležité a ktoré väčšinou spadajú do tohto režimu osobitných úhrad, sa stanovil samostatný rozpočet, kde je nejakým spôsobom sa bude prispievať a zároveň ale, ak by tento rozpočet... To neviem, či je dobré. To uvidíme, ako to ešte... Držiteľe registrácie sa určite musia tešiť, pretože budú môcť konečne prispievať do ďalšieho mešca a dúfajme, že ešte budú za to platiť aj transakčnú daň, takže... No, to uvidíme. No, to neviem, to asi tá radosť veľká nebude, ale ja som chcel povedať, že mne sa páči to, že sa pravidlá dávajú na jedno miesto, že mali by mať vyjadrenie všeobecne záväzného právneho predpisu, poistenia si to nemôžu akože leda bolo, ako sa im zachce a musia sa držať toho. A pacient má právny nárok.
a toto je veľmi podstatné, pacient má právny nárok, ale tu už by som sa začal rozčuľovať, pretože i keď je dobré, že tie pravidlá sú na jednom mieste a sú pre všetky poisťovne rovnaké, tak vlastne človek tak tuší, že úspešnosť podania pacienta bude priamo závislá na obsahu tých pravidiel a tých podmienok. Presne tak. A tam sú viaceré tie body minimálne sporné. Aké sú? Tak Povedzte. Nešťastne to myslím. Tak v prvom rade vlastne na prvom miesto, čo je celkom fajn za mňa, sa dáva vlastne zdravotný stav a závažnosť ochorenia toho pacienta. S tým som OK. Na druhom mieste je vlastne preukázaný nejaký klinický prínos v skúšaní alebo v podmienkach bežnej terapeutickej praxe, čo znamená, že by sme mali hodnotiť to, aký prínos pre zdravie alebo dĺžku, kvalitu života pacienta by daná liečba mala mať. Taktiež sme za mňa v medicínskej oblasti, čo je niečo, čo sme vraveli, a že by bolo dobre, aby bolo vlastne niekde na popredí. Nie možno úplne šťastne podľa vás? No, aj tak aj podľa vás. Nehačte to len na mňa. Tu sme boli zajedno pred nahrávaním. Samozrejme. Áno. No tak ako, v podstate, čo tu môže byť problém je, že sa stanovuje požiadavka prínosu lieku, čo je v poriadku. Akože samozrejme nemôžeme platiť za niečo, čo nemá prínos. Áno. Môžu nám však vypadávať lieky, ktoré sa netýkajú ako keby liečby prežívania, lebo tu je to vlastne nadefinované tak, že musí preukázať vlastne prínos vo vzťahu k predpokladanému predĺženiu celkového prežívania alebo prežívania do progresie ochorenia o aspoň 30%, najmenej však o 6 mesiacov. No a teraz, keď sa vrátim napríklad k tomu nášmu prípadu tej achondroplázie. To je genetické ochorenie dedičné, vy sa narodíte a vy to ochorenie máte. Ono ako také v podstate neprogreduje, ono len vlastne vyvoláva poškodenia zdravia a spôsobuje ďalšie diagnózy. Ano. Teraz je otázne, že či my by sme sa napríklad do tohto zmestili. Viem si predstaviť takú poisťovňu, že tak, no ale to vy sa do toho nezmestíte, takže radi by sme vám dali, ale vám nemôžeme. Nemôžeme a strašne by sme chceli. Ale môžem sa pliesť, lebo je to ako keby medicínske kritérium, ano. Ale cítim tam ako keby to riziko, že to môže byť pri určitých ochoreniach, ktoré tieto kritéria, totiž mne sa zdá, ako keby boli koncipované na báze na nejakých, že onkologické ochorenie. Áno. Hej, že vy to dostanete a sa to zhoršuje. Áno. Ale ja neviem, že či všetky ochorenia môžu padať do takéhoto formátu. Hej, že vy ho dostanete a to ochorenie sa zhoršuje. Možno, že áno a vtedy je to OK, super, ale toto si celkom nie som istý a už minimálne podľa tej našej skúsenosti. Áno. Treťou takou podmienkou je vlastne skutočnosť, že sa jedná o liek, ktorý nie je nahraditeľný inou nejakou intervenciou, ktorá je už hradená z prostriedkov verejného zdravotného poistenia a zároveň je pre pacienta jedinou možnosťou tej liečby, čo je dobrá podmienka. Áno. Pozitívne hodnotená. Minimálne podľa tých našich skúseností, že toto je naozaj niečo, na čo budú musieť zdravotné poisťovne v prípade pacientov, ako boli naši Pavčíkovia, že je to jediná podmienka a že je to takto zákonom stanovené. Hej, v prípade týchto ochorení, ako je tá achondroplázia, to sedí. Kladiem si takú otázku, že čo ak tu máte lieky, ktoré sú 30 rokov staré? Áno. Hej, že a v zásade akože liečia, ale s otáznou účinnosťou a s nejakými pridruženými efektmi. A pričom tu máte nejakú modernú liečbu, ktorá reálne vás môže zachrániť. Či budete plniť tú podmienku? Toto ja neviem. Možno ešte, čo je dôležité povedať, je, že tieto podmienky by mali byť splnené pri požadovaní spoločne a všetky naraz. Kumulatívne, to je to čaro. Preto ich takto rozoberáme. A sme vlastne ako keby mimo poradia. Už sme mimo vlastne tejto možnosti. A preto vlastne je podstatné si dávať obrovský pozor, čo sa do toho zákona dostane, pretože stačí jedna nesplnená alebo jedna nedostatočne jasne formulovaná podmienka, ktorá bude umožňovať nejakú širšiu interpretáciu zo strany poisťovne. Ano.
A to bude predĺžovať proste minimálne konania, budeme sa tam odvolávať a žalovať a tak ďalej, čo asi v prospech pacienta určite nie je. A hlavne pre pacientov, ktorí požadujú väčšinou túto liečbu. No. Ďalej podmienkou je vlastne to, že držiteľ registrácie by mal podať žiadosť o zaradenie lieku do zoznamu kategorizovaných liekov alebo žiadosť o zmenu charakteristik referenčnej skupiny vo vzťahu k indikácii lieku. A tu však je potrebné povedať, že sú tam stanovené výnimky nejaké z tejto podmienky. Napríklad sa to nebude sa to vzťahovať na prípady, kedy bol liek registrovaný menej ako 24 mesiacov, alebo sú to vlastne naozaj veľmi raritné ochorenia, pri ktorých je tá prevalencia. Čiže tam je stanovená nejaká výnimka z toho, kedy aj sa to bude stanovať. Aj pediatrická indikácia, čo je veľmi dobré. To môže byť pomerne tiež taká skupina liekov, ktorá môže zohrať veľmi podstatnú rolu. No napríklad my by sme do toho, už by sme asi padali teda, lebo predpokladám, že tá chondroplázia nemá prevalenciu vyššiu ako jednak 50 000. Teraz neviem, či som to štatisticky dobre povedal, ale asi by sme do tohto padali. Ale opäť, samozrejme, môžu niektoré lieky vypadnúť, niektoré ochorenia vypadnúť. To samo o sebe sa nedá povedať, že akože rídzo negatívne. No, asi úplne na všetko sa nedajú dať peniaze, rozumiem. Jasné. Ale opäť, tí, ktorí rozumiete tejto problematike z takej tej farmakoekonomickej alebo teda medicínskej stránky veci, je dobré sa na to pozrieť, či tam necítite práve nejaké príliš veľké medzery, do ktorých by mohli prejsť aj také ochorenia a také lieky, ktoré by si skutočne tú úhradu zaslúžili, ale práve vzhľadom na tú formuláciu, tak ako je to tu uvedené, ak to prejde, tak sa pacient k tomu lieku nedostane. Takže teraz je čas naozaj si to pozrieť a keď máte niečo k tomu, tak treba kontaktovať našich volených zástupcov v Národnej rade, aby sa k tomu nejakým spôsobom postavili. Ešte tu máme dve podmienky. Áno, jedna je hovorí o tom, že vlastne ministerstvo zatiaľ právoplatne nerozhodlo o žiadosti držiteľa o zaradení alebo vyradení lieku zo zoznamu kategorizovaných liekov. To je tá asi za mňa menej problematická podmienka. A potom je tá moja osobne obľúbená o tom, že vlastne musí byť dostatočný rozpočet a zdravotné poisťovne musia mať peniaze na to, aby vlastne túto liečbu vedeli uhradiť. Čo je fajn je, že odpadol nám limit, ktorý bol cez percento stanovený pri úhrade týchto liekov a už hovoríme o celom rozpočte, ktorý je alokovaný na verejné zdravotné poistenie, ale z našej skúsenosti o zdravotné poisťovne aj napriek tým miliónom, ktoré majú k dispozícii, sa často stáva, že ten budget nie je. No, akože vlastne stačilo by tam len to F-ko. A vlastne mne to príde, že to všetko predtým je takéto tancujeme okolo ohňa a teraz ty tancuješ pekne, ty ešte krajšie, ale je to vlastne všetko zbytočné, lebo ako nohle tam máme takto vágne formulovanú podmienku, tak tá poisťovňa proste povie, že opäť radi by sme, nemáme, my vám to nemôžeme dať, lebo nám nestačia zdroje. A v podstate v programovej výhláške sú tie zdroje limitované. Veď oni tam majú jasne stanovený, viete, rozpočet, že na lieky koľko, na ústavnú koľko. To znamená, že z kolónky 80 miliónov sme sa dostali do kolónky miliarda, ale stále je to kolónka. Áno. Hej, a teraz mňa veľmi zaujíma, že ako tá poisťovňa bude preukazovať pacientovi, že prečo práve pri ňom prečerpá zdroje a pri niekom inom pri tie zdroje neprečerpa, respektíve táto podmienka tam nie je naplnená. A mne toto príde akože úplne vec, ktorá totálne celú a dobrú iniciatívu si myslím, že úplne, že to normálne, že vymaže. Zamedzi, no. To stačí tá poisťovňa, že toto tam bude mať, to F-ko, a ona krásne bude všetko vlastne dávať, tak ako sme boli svedkom doteraz posledné 2 roky pri desiatkách rozhodnutí, kde normálne som takú tú slzičku videl, že máme tu strašnú, to my vám, no tak by sme vám to chceli zaplatiť. Nedá sa. To normálne, že to si pýta, hej? Áno. No ono vlastne to si pýta nejaké memečko. Joj. Ale nie, ako s takto nastavenými pravidlami vlastne sa dostávame do situácie, že kritériá sa presunuli z rozsahu právomocí zdravotných poisťovní, ktoré si ich stanovovali, do zákona. Ale výsledok bude rovnaký, lebo vlastne odôvodnenie nakoniec na konci dňa príde také, že nemajú proste peniaze.
čo nám chodilo aj doteraz. Proste áno, podmienky sú splnené s určitým spôsobom, ktoré boli preukázané, ale nie sú peniaze. Čo sa s najväčšou pravdepodobnosťou, nechcem akože maľovať čerta na stenu, ale s takto nastavenými podmienkami to nastane aj v tomto prípade. Ja si myslím, že by si to vyžadovalo taký trošku širokospektrálnejší prístup, pretože opäť, viete ten argument, že rozliečení pacienti. Ano. Nikde v tých kritériách to nebolo, v tých poisťovní. Každý to používal. Nie úplne v písomných vyhotoveniach, ale v rámci tej debaty na nejakých stretnutiach. Zase slzička. Máme rozliečených pacientov, vy sa tam už nezmestíte. Vy máte to nešťastie, že ste neskoro ochoreli. Keby ste ochoreli skôr, tak možno ste z tej vybranej skupine tých, ktorým už sme začali dávať pred 10 rokmi, tak my im budeme stále dávať. Opäť, nie je to tu. Je. Kde? To 5. Rozhodnutie sa bude dávať na určité obdobie. A potom sa bude zase rozhodovať. No jasné, no ale však to aj dneska bolo. Aj dneska vám dávali súhlas na 3 mesiace. Ale nebolo to v zákone takto napísané. No v zákone to nebolo, ale rovnakým spôsobom to robili aj tam. A oni vám to dajú, že prostriedky zdravotnej poisťovne nestačia preto, lebo máme rozliečených pacientov. No ale teraz... Vy keď sa nedostanete do VIP skupiny na začiatku a VIP skupina skonzumuje všetky zdroje, no tak sa do tej VIP skupiny nedostanete. Musia z nej povypadávať tí ostatní, buď kvôli ochoreniam alebo kvôli čomu. Tak áno. Alebo sa vyliečia napríklad, ale nedostanete sa do nej. Tak ale doteraz sme mohli argumentovať, že na to nebol žiaden zákonný nárok. Teraz už nebudeme môcť. Ale to sa mi páči, že v tom vidíte pozitíva. Ako určite tam pozitíva sú, ale ja neviem, je to príde také, je to tak, ako to bolo. Akože v zásade len sa doriešilo to, čo bolo doteraz nastavené. Mne to príde také, že je problém. Houston, máme problém, máme podanie na ústavnom súde, musíme s tým niečo robiť. Tak akože, keby som si mal vybrať, že nič sa s tým nerobí, alebo dačo sa s tým robí, tak dačo sa s tým robí. Dobre, plusový bod. A mne to príde, že akože gentlemani v londýnskom klube v kožených kresliach fajčia dutník a rozprávajú také tie vznešené frázy. A to sú tie kritéria, také, že niečo sme povedali, ale či je to úplne reálne pre taký ten bežný život na tej ulici, no... Tak nemá to stať s tou praxou, s ktorou sme my mali skúsenosť, že ako to naozaj prebieha. A povedzte, vy povedzte ten správny poriadok. Vy to môžete. No áno, a to, čo my sme vlastne, na čo sme poukazovali a čo bolo problémom vlastne aj v našich súdnych konaniach, je, že nie je presne stanovené, že na tieto konania, na tento typ konania sa vzťahuje správny poriadok, čo vlastne sa čiastočne rieši v tomto návrhu, ale tak veľmi zvláštne, pretože správny poriadok sa navrhuje, aby sa aplikoval len na jeden z tých dvoch navrhovaných režimov a aj to len v konaní o odvolaní. No. Čiže zdravotná poisťovňa v prvom stupni rozhodne o žiadosti, pričom ale toto rozhodnutie neide v režime správneho poriadku, a teda v zásade by nemuselo spĺňať ani tie zákonom stanovené vlastne predpoklady, ktoré tam pre to rozhodnutie sú, s čím sme sa my doteraz stretávali. A stále to akoby leží mimo rámca, že presne nevieme špecifikovať, alebo nie je plne zákonom stanovené, že kam spada toto konanie. Je to správne konanie? A sme si pomohli veľmi, že teraz? Teda ten zákonodárca, keď to takto príjme. No tak, ako hovoríte, mne to príde, že niekto buď nepočúva, čo sa deje, alebo nerozumie veci. Áno. Pretože tým sa vytvorí akože bordel s prepáčením. No, a ja nerozumiem, prečo na rozhodnutie v prvom stupni sa nemá vzťahovať správny poriadok. Akože, že dovtedy ten pacient, akože my mu chceme povedať, že vieš čo, dovtedy to je taká džamahiria, to tak akože sultán bude rozhodovať, jak sa mu zachce, tak má to nejaké kritéria, ale však povie, že nemá prostriedky a teba nič nie je do toho, aby si sa pýtal, že a to z akých čísel vychádzate, prečo ste uprednostnili, mám porozumieť poučeniu. To ťa nemá zaujímať až v odvolaní. No, tým sa tá vlastne... logika mi úplne uniká. No ono hlavne sa predĺžuje celé to konanie pre toho pacienta, lebo keď chcem chrániť svoje práva, a chcem vedieť, podľa akého právneho režimu mám ísť, tak budem musieť ísť až do odvolania, pokiaľ mi zdravotná poisťovňa nevyhovie, aby som vlastne vedela,
že som v režime správneho práva a správny poriadok sa na toto vzťahuje a tieto podmienky mali byť splnené a môžem účinne sa obrátiť na súd. No, tak je to. Čo ešte možno môžeme doplniť je to, že v tom druhom stupni, ak poisťovňa nevyhoví odvolaniu, tak navrhuje sa, aby rozhodoval úrad pre dohľad, čo za mňa je OK. Áno. Toto je fajn, len tam to naozaj treba, prosím vás, akože vysekať tak, aby od začiatku bolo jasné, že to je rozhodovanie, ktoré je korigované správnym poriadkom, že ten pacient má práva, má možnosť vidieť do spisovej dokumentácie, predkladať v odzovkách, teraz to trošku preháňam, ale dôkazy. To rozhodnutie musí mať nejakú kvalitu, má mať poučenie. Nemá byť len spravodlivé, ale musí sa takým aj zdať tomu poistencovi. A tak ďalej, a tak ďalej. To, čo sa vzťahuje jednoducho na rozhodnutia, ktoré sa riešia v rámci správneho konania, lebo ináč to opäť sa dostaneme do podobných situácií, ako sme zažili teraz. A zatiaľ nám tie správne súdy aj prokuratúra dáva za pravdu, že máme pravdu. Že toto sú konania, ktoré majú byť regulované zásadami správneho konania. Jednoznačne. A keď sa to neprejaví v tom návrhu a to takto prejde, tak to je, ako mi príde, že naozaj, že aby sme dačo urobili. No tak tie zdravotné poisťovne ďalej budú konať tak, ako konali, lebo nebudú na nich vlastne žiadne právne páky, ako sa domôcť svojich práv zo strany pacientov. Tak uvidíme, ako to dopadne. Prosím vás, klopte, píšte, posielajte v poštové holuby, stretávajte sa so zástupcami, našimi volenými zástupcami, posielajte pripomienky, ktoré vlastne už nie sú pripomienkami v rámci MPK napríklad, ale môžu, dajme tomu, pomôcť v rámci tých gestorských výborov a v rámci prípravy na to druhé čítanie. Lebo tak, ako je to teraz, za mňa, akože je to veľa textu. Je to viac textu, ako je to teraz v 363 v tom paragrafe 88. Ano. Keby sme sa pozerali na objem, tak good job. Ale keď sme sa pozreli na ten obsah, tak asi sme povedali, v čom sa nám to zdá asi také rizikové. A vyjadrili sme našu nespokojnosť. Áno, slušne, vecne. Rovnako ako naši volení. Áno, presne tak. Tak asi sme úspešne vyčerpali celú našu tému. Ďakujeme, že ste tu dneska s nami boli. Pokiaľ vás téma zaujala, môžete nám dať like a prípadne, ak vás tieto témy zaujímajú, tak môžete dať odber na kanál a nezabudnite zároveň dať zvonček. Ďakujeme, že ste tu dneska s nami boli. Dovidenia. Majte sa krásne.